nebol až tak efektívny. V tom predošlom prípade samozrejme tá pozícia bola určite zložitejšia. Porodcov zvanenie nezvládol, Trubač si s tým poradil. Modré krídla sa ale potrebuje dostať z vlastného pásma, no a to sa darí. Touto prihrávkou Kľučiar tvrdo odstavený, ale v rámci pravidiel v tomto súboji Šakvorodcov. A teraz už aj nejaký ten priestor pre domácich korčuliarov. Bystričan, ale už nadviazanie dokázal. Gergel by ale mohol na opačnej strane Plokotník. Ďalšia jeho prihrávka, no a Topolčany idú do vedenia po presnom zásahu Andreja Legalina, ktorému sa to nakoniec podarilo. Asistoval Alexander Plokotník. A Dávid Gergel ešte zo 4. formácie HC Topolčany. No a rovnako tak ako alebo ak druhá tretina bola z ich strany výborná, dokázali streliť 3 góly, tak v tej tretej zatiaľ neinkasovali. A už majú 2 góly na svojom konte, no a ten z hokejky Andreja Legalina by mohol byť víťazný. Ale to sa dozvieme až za 3 minútky čistého času a domáci fanúšikovia musia byť spokojní. A z toho, čo vidíme, o tom rozhodne nemôžeme pochybovať. Topolčany vo vedení o 1 gól, aktuálny stav 5-4.